Ježišmaria, to je nejaký sepár. Jo, vinečko, expoliet, to je nejaká pani. To je chalan. Ježišmaria, to je nejaký sepár. Poznáš? Nepoznám tohoto pána, ale vyzerá strašne. To je asi nejaký DJ. DJ myslíš? Nie, to je rapper. No tak to není moje gusto. Jo, vinečko. Nepoznám, to je asi nejaký pán prezlečený za pani. Točí pre mladých a je veľmi vtipný. Som Ale nevidela si ho, hej, ešte? Nie. ChatGPT. To mi nič nehovorí, to tiež to neviem. Fakt? Áno, to neviem. Ty poznáš, Robko, ne? Jasne. Expoliet. Exploited. To je nejaká pani. To je chalan. Volá sa Peťa. EduPage, čo si zo školou. Dano Drevo. No to je Miky Žbírka. Áno. Ty to poznáš? Vôbec. Matcha. Ono to vyzerá jak pokosená tráva. Nevidela som, neláka ma to. Refreser, tiež nejaká youtuberská skupina. Toto sú akože moderátori. Toto je rezník, to je tá dobrota, čo veľmi rada robievam pre moje vnúčatka.